Lipiansky, hat-trick, hat-trick. Pojď, Rastio, máš ich. Kustoda. Kustoda. Zatiaľ to ide. Snad si všimnem, keď to nepojde. Lipiansky, hat-trick, hat-trick. Lipiansky, hat-trick, hat-trick. Pojď, Rastio, máš ich. Kustoda. Kustoda. Zatiaľ to ide. Snad si všimnem, keď to nepojde. Dobrá, Rastio. Kapitán do piči! Krutilko, behaj mi tam. Poďme, ruci, hráme!
Teplo? Teplo. Však to zvládneš. Pozor. Dobrá. Dobrá, Rasťo. Haló. No snaď hej. Ešte som na zápase druhom. Kamerujem. Ale kamerujem. A toto môžem. Ja, čo ja viem, zápas trvá tak hodinu, tak čo ja viem, od tej 4:30 by som mal byť doma, podľa mňa. No. OK, čau. Stále, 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 stále,
Zdominoval. Skoro mi tu rozbil mantinel. Poď ku mne. Dobrá, Rastio. Jaj. Kurva, tu ti nechám miesto do piče. Bude pečiatka. Dobrá, Rastio. Piče. 51 sekúnd. A to čo si dal za bal? Co?
Dobrá. Desať, priprav sa. Pusti už. Poď, Dori. Lipiansky, hat-trick, hat-trick.
Ja som chcel, že dám to niekomu našemu po mantineli. Že nikoho som tam nemal, tak som to chcel, že jebnem to tam aj tak. Trafím mu hokejku. Videl som. Dával to do prázdnej brány, ne? Víš, som sa tam hodil, no. To bolo, že LTT, no, ale... Čo ti jebe? Pitbull im strašne jebe počuť. Ale hej, to bude. Hej, ale ten Lantoš, čo si videl, jaký cross dal na mňa? Či to si tam ešte nebol? Lantoš išiel. Lantoš išiel cez bránkovisko, my chceli ísť, ne? Tak ja som sa rýchlo postavil a postavil som sa mu tam. A on ak išiel po ceste, jem cross. A ja iba taký, že vieš, aby sme mali presilovku, ja iba taký, že nejak by som to možno aj ustal, ale hovorím, že jebem na to. Jebem? Braňo bol najlepší dneska na Valskej. Lantoš mi dal sekeru po lápačke. Videl som tam. A už mal to, čo som sa pýtal za ruku, čo som si pýtal ten sprej, ne? No. A hovorím, že... Lebo som ho chcel vylúčiť, že nech už nehrá. A do piči Braňo došiel ku mne, že jebe ti? Že poď hrať. Však piču hrá tá Balcká teraz. No tak neho som stretol, ale on... Iba taký, že dobre. On si tam volal niekoho od vás, nevieš čo mu volal? Neviem. Však bol gól! Však bol gól! Ne, bol normálny gól. Ne, bol gól. Bol, ja som ho videl. Fakt bol. Bol. Ne, fakt bol. Neviem, či by to bolo na videu síce. Neviem, či som to stihol, ale... Piči. Sa to ani kamerovať nechce, to je taká kokotina. Som hovoril, že na čo mu to je, piči. Tak lebo chce mať. Vyhrajú. Však to je nepoužiteľné, však tam je piča vidno podľa mňa. Je tam dosť vidieť. Kurá, škoda, že som nespravil štart. A tak, aj tak by som to nestihal. Jak brankár musíš mať štartu? Aha. Chýbal mi jeden štart. OK. Počkaj, ty si... Keď sme my hrali proti Vôbec nechytal si. Ani jeden. Vtedy si mal chytať. A ja som aj rád si... Prvý zápas sme hrali 2-1. Áno. A ja som aj celkom rád, lebo akože fakt mám... Chodím do roboty a... Nestíham ani Tarabu pomaly, takže... A druhý brankári to je tam. Tarabe? Ríšo Kuchár, ale... Slabičky. Ježiš. Však zajtra máme Superligu, no tu ZHBL. Zajtra? Aha, z Empiriou hráme. Na Latorickej o 12. Ty za koľko? Zastupajú. Ale Old Boys. Old Boys. Čo nám tam došli Švecovci teraz, od Braňa. Braňo len tak dojde tam, čo? Tento je tak prepnutý, inak počúvaj. Tá 42, jen čo robí. Kokot. Strašne mu jebe tomu tej 42. Čak tu som bol, natáčam a on chcel naraziť našeho a jebol sa do mantinelu úplne. Tam sa rozjebal tiež sám. Plný kokot. A na to, že sme boli úplne v piča zostave, my sme mali dneska Staraby, že dvoch obrancov sme hrali. Sme nemali obrancov. Na útočníkov, tí páni ste vyhrali. Áno. A hlavne oni nevládali, však oni hrali na dve formácie a bolo ich na 4 boli, ale hrali stále tí istí hráči. To je to, že vlastná strela Mário. Dobre, ale vidíte, berete Tarabaty, vy tam máte mladých, behavých. Máme, no. Ja!
Oj, Miško. Aby si to šperkoval. Jedu, dobrá. Tam sa hraj, Miško, střídaj! Ne! Dobrá! Pekná lapočka. Pekná lapočka. No, zajebu. Piče. Však ja som bol bol taký aj urazený inak, lebo po handkope ja som chytal, lebo som si riešil robotu, ne, a chodil som už do roboty a nestíhal som vtedy. A nechytal som 3 mesiace a po 3 mesiacoch som chytal proti handkopu zrovna. Tam sme remizovali 6-6 a potom napísali, že kuchár je vo forme, čo akože nebol, no. Takže to bolo také, že som celkom ostal taký nasratý na nich. Že jebem na to, že na playoff nepôjdem, ale to je proti Dubravke som im úplne pomohol tiež ten zápas. Kubo. Doma volá. No. No, bol to gól, fakt. Fakt to bol gól. Je faul. Jaj, snad to mám. To si už potom vybav s kikom. S kikom si to potom vybav. Čo to pomôže? Ja neviem ani, jak sa to robí, to nie je moja kamera. Potom po zápase si tam s tým vybav, no. Rozjebu ich strašne dneska. Myslím, Kuba a... Veľa ich je strašne. A Marka. Veľa ich je strašne. Natáčanie to je fakt piči. Ja si dojdem pozrieť iba tak, že pod natáčať do piči. A rozjebaný, po zápase to musím stať pri kamere do piči. Na budúci deň kde hráte potom? Však je ten Faber G Cup. Ja aj potom máš. Áno, ja som Faber Cup. Aj tam idem, ale môžem len do nejakej 4. byť, lebo idem potom do roboty na nočnú. Kde robíš? Na letisku. Čo tam? Ochranku. Takú do policajnej uniformy. Čo ťaháš? 24? 12. Zbranie máme všetko. Sice ja ešte nemám zbroják a idem si robiť teraz. Áno, Taraba tam ide, čo? Za Tarabou ide. Aha, hej. To sa fakt bude ten ľudí. Čo on aj za Tarabu hrá? Ja viem. Teraz som videl, no. Ale... Sice len tak urobil štarty, ale dobre. On vždycky bol dobrý. Ja sa s ním poznám strašne dlho, od malička. My sme spolu chodili hrávať.
A hrá ešte, alebo ne? Skončil s hokejom. Problémy mal. Zdravotné. Má talent, bolo celý trošku. Asi 10 minút, však to trvá nekonečne ten zápas. Je tam ten kokot. Bravo. Jak hrali tí Goldeni? Nehovoril niekto? 4-3. Vyhrali? Ako myslíš prvú ligu, ne? Aha. No, ja som bol 3-4 som videl. Bolo to 3-3 a potom dali. Ja som chcel, že dám to niekomu našemu po mantineli. Veď nikoho som tam nemal, tak som to chcel, že jebnem to tam aj tak. Trafím mu hokejku. Videl som. Dával to do prázdnej brány, ne? Víš, som sa tam hodil, no. To bolo, že LTT, no, ale... Čo ti jebe? Pitbull im strašne jebe, počuť. Ale hej, to bude. Hej, ale ten Lantoš, čo si videl, jaký cross dal na mňa? Či to si tam ešte nebol? Lantoš išiel. Lantoš išiel cez bránkovisko, my chceli ísť, ne? Tak ja som sa rýchlo postavil a postavil som sa mu tam. A on jak išiel po ceste, jem cross. A ja iba taký, že vieš, aby sme mali presilovku, ja iba taký, že nejak by som to možno aj ustal, ale hovorím, že jebem na to. Jebem? Braňo bol najlepší dneska na Banskej. Lantoš mi dal sekeru po lápačke. Videl som tam. A už mal to, čo som sa chytal za ruku, čo som si pýtal ten sprej, ne? No. A hovorím, že... Lebo som ho chcel vylúčiť, že nech už nehrá. A do piči Braňo došiel ku mne, že jebe ti? Že poď hrať. Však piču hrá tá Balcká teraz. No tak neho som stretol, ale on... Iba taký, že dobre. On si tam volal niekoho hodu a sa nevieš, čo mu volal? Neviem. Však bol gól! Však bol gól! Ne, bol normálny gól. Ne, bol gól. Bol. Bol, ja som ho videl. Tak bol. Bol. Ne, fakt bol. Neviem, či by to bolo na videu síce, neviem, či som to stihol, ale... Piči. Sa to ani kamerovať nechce, to je taká kokotina, čo som hovoril, že na čo mu to je, piči. Tak lebo chce mať, vyhrajú. Však to je nepoužiteľné, však tam je piča vidno podľa mňa. Je tam dosť vidieť. Kurá, škoda, že som nespravil štarty. Aj tak by som to nestíhal. Jak bránkár musíš mať štarty? Aha. Chýbal mi jeden štart. OK. Počkaj, ty si
sme my hrali proti Bolesnej Chytavci. Ani jeden. Vtedy si mám chytať. A ja som aj rád si... Prvý zápas hrali 2-1. Áno. A ja som aj celkom rád, lebo akože fakt mám... Chodím do roboty a nestíham ani Tarabu pomaly, takže... A druhý brankári to je tam. Tarabe? Ríšo Kuchár, ale... Ježiš. Však zajtra máme Superligu, no tu z OHBL. Zajtra? Aha, z Empiriou hráme. Na Latorickej o 12. Ty za koľka? Zastupajú. Ale Old Boys. Old Boys. Čo nám tam došli Švecovci teraz. Od Braňa. Braňo len tak dojde tam, čo? Tento je tak prepnutý, inak počúvaj. Tá 42, jen čo robí. Kokot. Strašne mu jebe tomu tej 42. Čak tu som bol, natáčam a on chcel naraziť našeho a jebol sa do mantinelu úplne. Tam sa rozjebal tiež sám. Plý kokot. A na to, že sme boli úplne v piča zostave, my sme mali dneska Taraby, že dvoch obrancov sme hrali. Sme nemali obrancov. Na útočníkov, tým tam ste vyhrali. Áno. A hlavne oni nevládali, však oni hrali na dve formácie a bolo ich na 4 boli, ale hrali stále tí istí hráči. Ja som chcel, že dám to niekomu našemu po mantineli. Veď nikoho som tam nemal, tak som to chcel, že jebnem to tam aj tak. Trafím mu hokejku. Videl som. Dával to do prázdnej brány, ne? Už som sa tam hodil, no. To bolo, že LTT, no, ale... Čo ti jebe? Kokot.
Ďalej si to nechcel odhodiť, ty kokot. Ostaň tam, Kamil! Dobre. Návštevy povolený. 11. Nevadí, Miško, dobrá robota. Dobrá robota. Ja som tam išiel celé. A že to sú celý pitbully kokoti vyjebaní. A mám to natočené. Domino, dobrá, dobrá. Komu odjebal hokej, ku tebe? Nechcel ešte ďalej? Až do Rače mohol, ne? Môže ísť sa spaliť a môže ísť domov, lebo dostal do konca. Ako kotek. Hej! Jasné. Nepreháňajte to, nemáte na to, aby ste vyhrali do piču, však asi nemáte na to, aby ste vyhrali. Tak som išiel po loptičku, dvihol som ruku a mal tam hlavu. No to je spravil, skočil na teba. Keby som to spravil na schod, tak som... Dobre, jeb na to, chod tam. Keby som nemal, tak som
Ďalej si to nechcel odhodiť, ty kokot. Ostaň tam, Kamil! Dobre. Návštevy povolený. 11. Ha. Nevadí, Miško, dobrá robota. Dobrá robota. Ja som tam vyšiel celé. Až aj to sú celý pitbully kokoti vyjebaní. A mám to natočené. Domino, dobrá, dobrá.